Čaute nazdar priatelia, vítam vás na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft a dneska sme sa vybrali troška sa poprechádzať popri Váhu a chcel by som si tu nájsť nejaké miestečko také súkromné, kde by sa dalo občasne prespať, rozložiť nejaký stáň a tak dúfam, že niečo také pekné nájdeme, čo uľahodí môjmu oku a budem spokojný. Lebo ja som troška náročný, takže nemôžem hoci kde. Môžem potvrdiť. Najlepšie nejaké súkromné miesto, kde je čo najmenej ľudí, takže a kde nás nikto nebude vyrušovať a budeme si môcť len užívať tú prírodu, tak dúfam, že sa nám to podarí a ideme sa na to spolu pekne pozrieť. Najmenší pasažier sa už išiel okúpkať.
plaví. Takže priatelia, takto chodíme popri váhu a pozerám nejaké pekné miesta, čo by sa nemohlo tu páčiť, ale horšie, že na veľa miestach tu nachádzam len odpadky. Niektorí ľudia si pomýlili tieto povodie váhu so smetiskom, normálne tu vyvážajú odpadky a to je katastrofa.
Takže kamarádi, sme objavili také miestečko, také súkromné, kde by sa pohode dal rozložiť stáň a prespať tu. Je to priamo takto pri vode. Tuto v pohode si postavíme stán a niekedy sem pôjdeme prespať a isto z toho bude nejaké pekné video.
Takže priatelia, a my si ideme vychutnať kavičku počas západu slnka, tak zaslúžený relax nakoniec. Na zdravie. Takže priatelia, ak ste došli až na koniec tohto videa, zanechajte nám like, odber a vidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom videu. Čaute. Takže všetko bolo povedané, takže sa len s vami rozlúčim aj ja a vidíme sa na budúce. Čau.